Dobre energie a volám Šváma. Ja mám prísu Šváma a zvátil Šiavčilce, ktorý si kievský konservatórii a melodom z Zakarpatia. I sen ja zaraz vypracujem v Kerimekom orkestru nacionálneho asámbru. I si programuje plnení večer, budete vedete, bačete. My zibrali na Zakarpatii na fetire, tanci rusiniv, cúrňu, ukrajinciv, угорцы, и так далее.